Dobrý deň, pomôžem vám? Pane, povylili ste si auto. Unesené dievčatá, musíme odtiaľto zmiznúť, sa ocitli v pasci. Nebojte sa, nemôže sa vás ani dotknúť. A jeho najnebezpečnejšia identita. Volám sa Hedvig. Koľko máš rokov? 9. Môžeš nám ukázať cestu? Sa ešte len prebudí. Pustite ma tu! Pekne si sa vyfarbila. James McAvoy v kinopremiére. Uniesol nás a chce ma zabiť. Rozpoltený v piatok o 20:35 na Jojke.